Ale już teraz nie dzieci. Dobre, vystupujeme. Ježišmarja. Ja som hlboký. Hič, hič, hič. A čo, Jakoš? A čo, čo? Aha, no dobre. Parádne, úplne geniálne šutre. Ja mám spodok nohy taký mokrý. A ja? Jej, to je paráda. Ha, jak sa do toho noha zabára. Nevadí. Vy ste tam v pohode, lenže my vpredu máme permanentne 15-20 cm vody, vieš? Ja mám stále nohy vo vode. To čo máme toto? Prelez normálne. Toto je ako vážne? Ako dobré. To je dobrý adrenalín. To sa mi ľúbi. No čo? Aby si nespadla. Idem prvý, budem vás brať do čela, do tváre potom. Ja idem posledný. Ja. Jaj, ty kokos. To čo tu je? Tým som nerátal. Na ten ty môžeš kolo mňa ísť. No, dobre, tak ja idem. To je bonusovka toto, hej? Pohľad do vody bol fajný. Amatéri, pozri, sa balí po strome, radšej pristali až tu.
že prestal cítiť sem pri tom, ako začali. Makam, neflákam sa. Jo, jak to krásne vonia. Myslím, že hej. Tých väčších, nie? Nedajú len tie stromy? Bol mi dobrý, ale sme takto zobrali vo Višňovskej, ale tam je to vapenie, s tomu strašne tvrdá voda z toho, bol na hovno. Tam od tých dvoch, čo nás tak odroje prečestali a šišku neviem, kde sme nabrali, tá došla až neskôr.
chvíľku. Obávam sa, že veľmi krátko. Hop! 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 Koľko máme, tak 3/4? 3/4? Sa to viac platí 5/4, ako keby malo byť. To nie. Neviem. Už by som rád videl Belu aj so slnkom teda. Možno pri 4. pokuse. Prvýkrát sme mali 4 stupne voda, 4 stupne vzduch a snežilo je to. Vylievame vodu. Vylievame vodu. Je zlobý, vidím. Ja sa odrážam. Hej, hej. Tu máme, dobre to je. Máme senzory. Hlavice, keď sú z hlavu, ako sú také strhnuté, len také plastne, výborné to vyzerá. Kde tie kamene hore, keď boli také? Tu a čekaj, tu je také.
to je. O tom som hovoril. Dole to je. Ha ha ha.
tu je taková kalna. Stop, stop. Pripraviť. Hop. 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 Konare. Hop. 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 Vylejem vodu z rukáva. A dobre som si dal tú mikinu pod tú piste. Diaľnica na obzore. Sme dole. A tento úsek bol teda fajný. Paráda. Chcelo nejaké čerpadlo mať ešte. Lepšie beží. Hop. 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 Vodička!
pred nami kopec, to už bude hrádok. Hrádok? Už bude na mieste. To bude. Ale bez plynu, hej? A ty máš upatené ruky. Čo? Ty máš vodou? Ale to není od dneska. Vysmrtnutý už, hej? Pracovný. Ty si musel páliť. Ty si ľavák? No. Ty si ľavák, či? Ja to ľavák, on tam bez ľavák. Aha. Aj hokej hrám na ľavo. Čiže si prerobený ľavák. Hokej hrám aj ja na ľavo, ale... Dome, ideme. Padlo mi to... Dobre. Hop. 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 Chceme ich dať, či nie? Pome, výzva. Hop! Dopredu! To ešte dva rázy a... To sme vyhali vodu aspoň, že v pohode. To bolo plánované. A úplne je proti divo. Stačí. Thank you.
Čo teraz? Teraz, áno, toto. Vidíš? Jaj, a čo to teraz? Toto mám odhrať. Ale ten, ktorý to mám odhrať, ten čerstvý. Dobre, ideme, zabereme. Hop! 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 Oh, no, ten dobrý. Vácha na ten stredný konár. Trošku po pravej strane. Aha, my sme úplne akože... Ľudčíme profi. My si povieme, z ktorej strany, tak ideme. Tam je vzadu, sme háčikovia. Thank you.
na četom hrádku tuto? No hej, to už je moc na začiatku. To je pod do mesta, ne? Ani som to nevnímal. Tie nohy vo vode mi viac vadí. Kde? Niagara. Hop! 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 Čety! Hop! Dásia! Hop! Dole mňa úplne, ja sme spadli, tak ma úplne hodil dozadu. Trošku. Ale v pohode. Pohoda. Keď sme dole nabúrali, tak mňa pustil dozadu. A som zase ma zdražil. Ale by sa to zase tak najnižšie na zuby. Ja som myslel, že prvé dva... Ale vážne, však lebo tým veslom, vieš, keď ti náhodou ujde. Hop! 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 Tak na ňu kúkam. Budem ich vyťahovať, alebo nie. Nemačka to bol darček akože? Abo za...
nie pred nami, aby na to niečo... Pagáš, že? No. Hej, som sa šporkal. Treba viac vyšťať nohy, ja som byl viac zadu. Ktorá značka ukazuje sem? Tu máme taký park mestský? No, vidíte, čo to tu je? Jaj? Konár! Ten konár by tam bol aj tak. Vystupovanie? Tam treba zacúvať, ne? Myslím, že je to úplne jedno momentálne. Dúfam, že tam bude to ako so suchými vecami. Ale môžem sa tam aj dnes konkrétne. Ja tam mám všetko. Pôjdem na ostro. Oni si sám, neboj. Oni si sám. To sa grilluje? Že by už? Že by už už? Otočíme do proti smeru, hej? Aha, jasné. Dobre, dobre, v pohode, držíme to, už kľud. Akorát, že tomuto ťažkému profesionáli si tam zaskla noha v tom. Skoro hoď do šipku. Dobre. Ďakujeme. Dobre. Partia. No, najprv vyniesme raft, aby sa mohli pristať. Dobre. Dajme im ho trošku ďalej. Ty vole. Kríže moje. Takže predstavenie týmu. Ďakujem. Ja som musel ja. Juraj. Sa to vypína tým čudikom, hej?